Počkaj, tá vyhliadková veža je tu. A my sme tu. Čiže tá biela cestička tu končí a odtiaľ treba ísť pešo sem. To sa ti páči, Jurko, keď sú také blátené kolesa, nie? Dobrá cesta. To je tá cyklocesta? Nie, cyklocesta je tam tá blatová. Aha, a toto je? Pekné. Od červenej. Je cyklocesta. Z plastovej vody vyteká vodička. Z plastovej rúry. Pekný výhľad na skalu. A dole je Olšava. Olšava? Uh-huh. To vážne? Uh-huh. Na tej bicykli. Hurá, našli sme to. Mamka. Ja to videl z väčšej z tej diarky. To je také akože ťupík malý. Asi tam vedie aj cesta nejak z dola. Keďže sú tu schody. Takže ani nemusíme ísť na vyhliadku. Je tu taká pekná lavička, kde sa dá posedieť. Je tu popis. Jurko, počkaj. Pôjdeme spolu. A tam sme prišli cez tie. To bolo krásne. Krásne. My sme mohli ísť do Slovenského raja na tie rebríky. Janko, nešmykni sa tam. Tak. Opatrne. Jurko, prosím ťa, drž sa. Matúš. Drž sa. Drž sa. Drž sa. Ľahni na zem radšej. Tak. Nelahaj na zem. Tu nejde o rýchlosť, ide o bezpečnosť. Len na to, že aký máš mokrý zadok.